Nachádzame sa v Byku, v kempingu Thermal Youth Camping. Toto je recepcia, hlavný vchod. Taká maličkosť, recepcia je zatvorená v čase od 12. do 3. hodiny. Takže keď prichádzate v tomto čase, tak vás do kempu nepustia. Musíte odparkovať na parkovisko, ktoré vidíte. A až o 3. otvárajú zadnú bráničku, cez ktorú vás vrátnik púšťa do toho kempu. To je plánik kempingu, ale bude lepšie, keď si ho prebehneme. Hneď pri recepcii sa nachádza malá fontánička, ktorá teraz nefunguje. Včera fungovala, tak neviem, čo sa deje. A krb s pripraveným drevom. Vôbec si nemusíte nosiť grill, všetko máte pripravené. Vchádzame do kempingu. A v rýchlosti ho prebehneme, lebo je dosť veľký na to, aby som vám poukazoval všetky uličky. Akurát prejdeme k sociálnym zariadeniam a ku vchodu, ktorý vedie priamo do termálneho kúpaliska Byk. Celého kempu je obsadený českými obyvateľmi a druhých 50% tvoria ďalšie okolité štáty Maďarska. My sme tu jediní Slováci. Češi, Nemci. A tento karavan, čo vidíte, to sme jediní Slováci v tomto veľkom kempe. Mimochodom, kemping tento rok rozšírili. Je to taká novinka, keď sme tu boli ešte pred 2 rokmi, tak tu, kde končí tento rad stromov, hneď zasa nachádza potôčik a za tým potôčikom bol plot. Ďalej kemping nepokračoval. Aby ste to videli, tak tuto je prechod. Čiže po tejto celej línii, čo vám teraz ukazujem, ako končia stromy, bol plot a na tej slnečnej strane, ktorú vidíte teraz, nebolo vôbec nič. Tento rok je kemping oveľa väčší, tým pádom si myslím, že rezervácia už nebude potrebná. Dokonca tu majú aj mobilné domy. Tak to skúsim to priblížiť. Krásne, nové, celá šora, no nevidíme to, mobilných domov. Dobre, takže prejdeme sa po kempe. Toto neviem, čo je, ale toto určite nie sú sociálky. Idem sa pozrieť, že by som sa mýlil. No jasné. Nie, toto je kuchynka. Keď už sme tu, tak sa pozrime. Takže môžete si tu uvariť, umyť riad. Druhá kuchynka. Vlastne je to stále tá istá. Vyzeralo to, že je tu v strede zrkadlo. Ale ono, tam zrkadlo není. A dokonca je to aj mikrovlnka. To som nechcel, ale keď sme narazili na kuchynku, tak som vám ju teda ukázal. Aha, pozrite sa, čo tu máme. Je to zamknuté, ale dokonca tu máme aj práčovňu. Sociálky sú tu postavené 2 budovy. A možno aj 3 v tej novej časti, ale tam som veľmi nebol. Takže sústredím sa teraz na tú starú časť. Tu sú jedny sociálky.
sprchy, výlevka na chemické WC, všetko to, čo má byť. A iba takto kamerou vám ukážem druhé, čiže tu sú jedny a takto blízučko sú druhé. Dobre, pozrieme sa teda donútra, ako to tam vyzerá. No, pozrite sa, to som ani nevedel. Ďalšia práčovňa a vecká sú tu. Sprchy. Jedna časť. A tuto je ďalšia časť. Ešte stále to pokračuje ďalej. To len tak v rýchlosti. Do ženských nevojdem. Máme tu pingpongový stôl, keby ste sa veľmi nudili, môžete si zahrať stolný tenis, možno, že to dnes skúsim aj ja. No a už sme teraz v časti, kde sa prechádza do termálneho kúpaliska. Táto bránička funguje do 7:30, aj napriek tomu, že celé kúpalisko je otvorené do 8:00. Takže po 7:30 sa už tadiaľto do kempu nedostanete. Musíte ísť okolo cez hlavný vchod. No. Tu vidíte, že kemping pokračuje stále. Ďalej túto časom vám ani nestihol ukázať. Máme ideálny čas, pretože keby som tu bol pred 2 hodinami, teraz je 7 hodín, keby som tu bol pred 2 hodinami, tak je tu hlava na hlave. Teraz je to tak akurát, aby ste nevideli len tých ľudí, aby ste videli aj to okolie a vlastne celé kúpalisko. Skutočne tu na tejto tráve je obsadené hlava na hlave a šory v bufetoch tu stáli na langoš za 990 forintov, čo znamená 3,50, stáli neuveriteľné fronty. Tu vyteká termálna voda, ako vidíme. Nič živého sa v tej vode ani len nemôže nachádzať, tak jedine tak korytnačky teplomilné. Bufety. Toto je len naozaj jedna časť celého kúpaliska, lebo toto je zóna 1 a ja už do zóny 2 vstup nemám, tá je drahšia. Tento bazénik, tento detský, ten pribudol. Keď sme tu boli minulé, tak vôbec si to nepamätám, že by to niečo také bolo. Hneď vedľa sa nachádza horúci bazén. Vidíte aj farbu tých bazénov. Teraz sa hovorí v Riu, že je zelená voda v tých bazénoch, ale pozrite sa. V jednom bazéne je modrá voda a v druhom bazéne je zelená voda. No, tu je to jasné prečo, lebo sa jedná o termálnu, ale v tom Riu dodnes nevedia na to prísť, že prečo to tak je. Naozaj v rýchlosti to prebehnem. Ďalšie bufety. No vidíte, 7 hodín, ľudia sa sťahujú, ale v tejto časti je aj napriek tomu stále dosť ľudí. Čiže zľava je ten spomínaný bazén s horúcou vodou, sťahovanie národa. Takto, čo sa týka bufetov, stačí len výjsť von z kúpaliska
a máte reštaurácie, kde sa nájdete za polovičné ceny, čo vnútri stojí menu 1600 forintov, tak vonku kúpite menu za 750 forintov. Nevýhoda je tá, že ak nie ste v kempe, ale ste len ubytovanie niekde na penzióne a platíte vstupné, tak na to vstupné nemôžete chodiť hore, dole a zaplatíte, vôjdete a keď vyjdete, už sa vrátiť nemôžeme. My s týmto náramkom môžeme chodiť hore, dole. Čiže vieme vďaka tomu ušetriť. Keď sa naje celá rodina, tak ušetria desiatky eur denne. Detský bazénik, tak tu máme plán celého kempu. Vlastne kúpaliska, to nie je kemping, toto je len kúpalisko. Vidíte, je to rozdelené na zóny. Zóna 1, zónu 2 neviem ani ukázať, pretože tá červená línia znamená, že je to zvlášť platené miesto. Zóna 3 to ani netuším, čo je. Tu máme studenú vodu, zasa vidíte podľa farby je modrá. A hneď vedľa máte ďalší horúci bazén. Podľa farby vidíme, že je to termálna voda. Dobre, veľa tu času nestrávim, pretože budem vyzerať, že čo ja tu natáčam, jak nejaký terorista z Košíc však. Tak v rýchlosti to prebehneme k tobogáňom, aby ste aj tie videli. Tento žltý plot je tá zóna 2, čiže sem sa nedostanem, ale môžem sa aspoň pozrieť donútra. Jasné, takže vidíte, aj tu sú nejaké lehátka, vnútorné bazény. Tobogáne, pravdepodobne tu bude aj wellness, ale nie som si istý, či to nie je v trojke. Aby ste aj niečo videli, tak to takto nadvihnem. Toto je tá zóna 2. Ak nemáte rádi kúpalisko, kde je hlava na hlave, jednoducho si zaplatíte do zóny 2 a tu sa to hneď vyľudňuje, pretože je to za plus poplatok. Takže ja si myslím, že je to tak spravodlivé. Zóna 1 stojí okolo 11 eur a keď chcete lístok so zónou 2, zaplatíte ďalších 10 eur a za 20 eur máte skutočné kúpalisko sami pre seba. Detské ihrisko, tiež nové. A tento detský svet, vlastne vodný svet pre deti, to priblížime. Veľmi nápadne mi pripomína detský svet, ktorý sa nachádza v Lipote. Ak ste tam niekedy boli, tak je tam veľmi podobná plocha s vodnými atrakciami. Tu sa niečo chystá, ale zatiaľ vôbec nie je jasné čo. Sme pri spomínaných tobogáňoch, ktoré sú v cene, čiže nič sa extra neplatí. Tobogáne fungujú do 6. Preto tu už nie je ani živá duša. Hneď vám ukážem mapu tých tobogáňov a aké sú. No, ešte taký záber na ten vodný svet. A hneď vedľa tých tobogáňov vznikol nový bazén, že vraj s vlnobitím. Ale ja som to vlnobitie za tie 2 dni, čo sa tu nachádzame, ešte nevidel v prevádzke, tak neviem, či to funguje, nefunguje. Nech sa páči. Je plánik tobogánov. A
Takto to vyzerá. To je zaujímavý, tento tobogán, to vidím málo kedy. Pustíte sa dole a cez taký lievý vypadnete do 2,5 metrovej vody. Vyslovene pre plavcov. To je tento. No a tu je v podstate ten bazénik s tým vlnobytím. Skúsim vám ho takto priblížiť. To je skákanie do vody vyslovene povolené. A už sme v plaveckom bazéne. O takomto čase si to naozaj užijete. Ľudia odchádzajú. Aha, tu je javisko. Sice som tu ešte zatiaľ nič za 2 dní nezachytil, že by sa to niečo dialo, ale pred 2 rokmi, či 3, keď sme tu boli, tak sa tu robili animačné programy pre deti. Modrá voda, že podľa farby vieme už teplotu tej vody odhadnúť. A už vám len ukážem plavecký bazén. Čiže toto je tiež plavecký a toto je tiež druhý plavecký bazén. A vidíte, krásna modrá voda. Keď si pôjdete zaplávať po 7 hodine, tak všetky plavecké dráhy čakajú len na vás. Radosť pozerať.